Indonéske veľvyslanectvo v Bratislave organizuje indonéský bazár a výstavu fotografií. Na tomto podujatí budete mať možnosť vidieť krásne kultúrne vystúpenia, vrátanie tradičných tancov a piesní, budete mať možnosť ochutnať vynikajúcu indonéskú kuchyňu vo food bazáre, vidieť dýchberúce krásy Indonézie na výstave fotografií, ako aj dielňu indonéskej batiky, čo je tradičné farbenie voskom na látku. Indonéský bazár sa bude konať 7. augusta 2021 od 10. do 17. hodiny a výstava fotografií potrvá až do 15. augusta 2021. Podujatia sa budú konať v priestoroch indonéskeho veľvyslanectva na Brnianskej 31 v Bratislave. Budeme sa tešiť, keď prídete so svojimi rodinami a priateľmi. Vstup je voľný pre všetkých, ktorí sa chcú dozvedieť viac o Indonézii. Veľvyslanectvo dodržiava všetky potrebné opatrenia proti šíreniu COVID-19. Vidíme sa!